Bol ťažký prvý set, mala som 4-0 a keď prehrala som jeden game, tak som začala hneď rozmýšľať, čo robím zle a nie, že proste, že Majko zahrala dobre. Takže skúsim menej rozmýšľať na kurte určite, viem, že mi to pomôže. Ale akože dobre som zahrala aj ten druhý set a som šťastná, že som v štvrťfinále, mám rada tu hrať a už nehrám prvý rok tu. A dúfam, akože, že tu budem ešte dlho, keď sa podarí aj do konca týždňa. A teším sa už aj na debla, lebo hrám dneska debla, takže dúfam, že zostanem taká pozitívna aj pre debla. V čom bola česká superka taká najnepríjemnejšia, najmä v tom prvom sete? No, hrala mou rukou, takže to je vždy nepríjemné. A dobre hrá, akože vie zahrať slicer, vie zahrať a short cross a všetko, všetko dobre vie a keď je lavačka, takže hrá mi spin na môj backhand, že nie je až tak príjemné, lebo som nemám 2 metry. Takže bola nepríjemná, taká spokojná je a akože keď ja mám 4-0, tak stále bola tam, stále hrála, stále bojovala, že to je akože rešpekt pre ňu a dobre pre ňu. Keď tak bude hrať aj ďalej, myslím si, že bude oveľa lepší ranking mať. S trénerom ste mali po zápase takú dlhšiu poradu a možno čo môžete prezradiť z toho, čo ste si hovorili? No, sme rozprávali akože o tom, ako chcem hrať, akože, lebo dneska, nemôžem povedať, že dneska bol najdôležitejší zápas v môjom živote a nehľadáme to tak, snažím sa hľadať akože na veľko, hej, takže chcem hrať chcem byť top 50 do konca roku, takže sa snažím tak aj hrať a pracovať na tom. Takže nebolo mi dôležité dneska, že len vyhrať ten zápas a nevadí mi ako. Takže vadilo mi určite ako. A v druhém sete som to aj ukázala, v prvom nie až tak, ale akože pracujem každý deň a viete, že celý život je práca. Kto vás momentálne trénuje vlastne a kedy ste začali spoluprácu? Môj tréner je Biljana Veselinovič zo Srbska, ale teraz pracuje aj s Alize Korne. Takže s ňou pracujem a keď som není s ňou, keď ona sa Alize na nejakom inom turnaji, takže pracujem s trénerom Petrem Martič s Rážom. Takže mám 2 zatiaľ. Dúfam, že mi to stačí. Tretieho neuvažujete nájsť? Tretieho zatiaľ nie. Možno psychologa, neviem ešte.